A mala si niekedy špecifické požiadavky, s ktorými si sa naozaj vytrápila pri kombinovaní ciest? Asi áno, vidím to už. Špecifické, tak sú vždy nejaké. Skôr sťažnosti sú zaujímavé. Sťažnosti sú zaujímavé veľmi. A to čo ma zaujíma? To ešte kedysi, keď ja som nemala svoju agentúru, tu mám posledných 10 rokov, kedy vlastne sa venujem teda len svojim klientom, pracujem z domu a veľmi ma to teda naozaj baví a manažujem si svoj čas, všetko. Ale predtým som samozrejme pracovala pre známe veľké cestovné kancelárie a prijímali sme aj sťažnosti, ako to už chodí, a boli také naozaj niektoré veľmi bizarné, že prišla pani a sťažovala sa, že sme jej nepovedali skrátka, že bolo veľmi slané more a jej to znehodnotilo plavky a... Príliš slané more. Príliš slané more vlastne zniela tá sťažnosť, takže... Človek sa akože na tom zabaví. A farba mora býva v poriadku? To vyhovuje zväčša, ale tá slanosť, tak to už, keď ničí plavky, tak... Pani v horskom hoteli mala, že vieš, normálne ubytovňa nejaká... To na Slovensku, zasa, keďže sme robili aj Slovensko, tak bola v Tatrách, teda v jednom hoteli, nič luxusné, trojhviezdičkový štandard, dostala na rade nejaký párky a teda sťažovala sa, že hotel jej neposkytol kremšskú horčicu, že má iba obyčajnú. Aj po opakovanej požiadavke, že ne, kremšskú horčicu. Čo toto sú za služby? To sú služby. By mal byť štandard, aby tá kremšská horčica na tie rade nejaký tým párkom bola. No a teraz by bola rada, keby dali chleba s maslom. Áno, takže pozor na tú kremšskú horčicu. Takže nerobíš iba zahraničné destinácie, ale aj slovenské. Ale teda, aby som vyzdvihol ešte aj tvojho manžela, musím povedať, že geograficky je naozaj veľmi dobré na tom, že veľakrát nás úplne dá do kolien tým, ako pomenuje v otázkach jednotlivé krajiny. Keď príde japanológ a chce sa opýtať, tak presne geograficky zamieri, povie 4 okolité krajiny a my len pozrieme, normálne obyvateľov menný zoznam, všetko. Áno, tak telefónne číslo, všetko vie, má to poraď. A tak zasa on má veľký prehľad vo všetkých oblastiach. Takže máš pracovníka v prípade, že sa nebude dariť. Raz mi s jedným klientom dokonca aj pomohol, keď klient už proste robil problémy, tak ktorý sa zahral na riaditeľa cestovnej agentúry a so svojím hrubým hlasom mu rázne povedal, že teda takto sa veci majú a musíme to vyriešiť. A skončil tým, takže... že dnes večer na jojke? Alebo... To by sa prezradil. Dnes ako náš ďalší veľmi sympatický hosť bola priateľka Michala Hudáka, Deniska Polášková. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem aj ja veľmi pekne za pozvanie. Bravo. Ďakujem. Bravo.